Vitajte v politickej aréne. Europoslanec za Smer sociálna demokracia Ľuboš Blaha zverejnil reakčné video na reláciu v politike na TA3, kde vystúpil aj poslanec Martin Dubéci z Progresívneho Slovenska. Vo videu kritizuje progresívnych politikov za ich postoje k obranným dohodám so Spojenými štátmi americkými a k členstvu Slovenska v NATO. Zároveň polemizuje o vojne na Ukrajine, energetickej politike a o postojoch slovenských opozičných strán k zahraničnej politike. Blaha reaguje so slovami: Pán Dubéci, v jednom s vámi možno súhlasiť. Vy, progresívci, naozaj ničomu nerozumiete. Poprvé, bol to ten váš Korčok, ktorý spolu s Naďom a Čaputovou na silu pretlačili okupačnú dohodu so Spojenými štátmi, kde ste si ešte aj judášsky pichli, že je 11 rokov nevypovedateľná. A teraz tu vrieskate, prečo tu na základe tejto dohody prelietávajú americké lietadlá. A vyčítate to vláde, ktorá tomu kvôli vám nemá ako zabrániť, hoci by chcela. Pritom ten váš Korčok v roku 99 takéto záväzky nemal, no podporoval prelety amerických stíhačiek, ktoré bombardovali Jugosláviu, a neskôr podporoval aj americkú agresiu v Iraku. A tento had dnes vyziapuje, že my máme pomaly zostreľovať americké lietadla. Ale fajn, pán Dubéci, tak to povedzte na rovinu. Nemusíme plniť záväzky NATO, ale potom z neho musíme vystúpiť. Je to tak, že progresívne Slovensko žiada vystúpenie z NATO? Nech sa páči, povedzte to na rovinu a poďme sa rozprávať o neutralite, ako to chcel premiér Robert Fico. Poďme dať sankcie na Spojené štáty a na Izrael. Keď ste to isté žiadali voči Rusku, nech sa páči. Prečo odrazu nie ste principiálni? Prečo ten dvojaký meter? Ja vám poviem prečo. Lebo ste ako vždy hlboko zastrčení v amerických zadkoch. A ešte aj dnes stárate niečo o zlom Iráne a zľahčujete tým kriminálnu agresiu Ameriky a Izraelu. Lebo toto ste vy. Americké rohožky. Bruselskí tajtrlici. Vojnoví štváči. Ceny ropy vyletia do nebies a vy namiesto obhajoby národných záujmov ďalej obhajujete Gaunera Zelenského a Ukrajinu. Jediné, čo môže Európu zachrániť, je ruská ropa. A vy ešte dnes kopete do Ruska ako idioti. Trepete, vraj je to naša diplomatická chyba, že Zelenský zastavil ropu a plyn. A keď vám pán Blanár povie, že Zelenský arogantne ignoruje aj Lejenovú a celý Brusel, tak tam hapkate ako Ďuro Trúlo z rozprávky. Vy fakt ničomu nerozumiete. Celé roky podporujete americké vojny. Ak chcete vedieť, kto celé roky podporoval všetky americké zločiny, zaklopte na vašu stranickú centrálu Progresívneho Slovenska a zakričte Ivan. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.